Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie o jazyku PHP. Skôr ako sa budeme venovať ďalšiemu návrhovému vzoru, nasleduje prípravná lekcia, kde si niečo povieme o tom, ako zobrazovať a pracovať s emoji PHP, ako pracovať so znakmi s diakritikou. Tak môžem si spustiť krvavý terminál. Kde si spustím môj skript PS, ktorý mi otvorí VS Code a spustí server. Tu si pridám súbor emoji.php. Začneme klasicky. Otáznik PHP. No a teraz dajme tomu, že máme nejaké emoji, ktoré si uložím do premennej E. Napríklad si tam dám špongiu. No a dám si zobraziť prvý znak toho reťazca, pretože reťazec to je vlastne ako pole, no a môžeme pristupovať k jednotlivým prvkom pola pomocou toho operátora tieto hranaté zátvorky. Takže nultý prvok pola. Čo myslíte, že sa zobrazí? Prejdem na server, napíšem lomeno emoji.php, no a mám tu tento otáznik. PHP nevie, čo má zobraziť, vrátim sa späť. No a že si to môžem ukázať najskôr na nejakom obyčajnom reťazci. Reťazec R rovná sa, a dám tam nejaké písmeno, dajme tomu I. Dám si zobraziť prvý znak toho reťazca, čiže znak s indexom 0. Polia sú číslované od 0. No a pridám tam aj skok na nový riadok. Uložiť a idem si to zobraziť. Obnovím stránku. Tak I sa zobrazí normálne. Nultý znak. Ako sa dalo očakávať. A ešte môžeme si pridať aj ďalšiu premennú U ako Unicode a dáme tam nejaký znak, napríklad Č. A dáme si zobraziť podľa tohoto vzoru nultý znak toho reťazca U. Obnovím. Pribudol mi znovu otáznik. Ten prvý otáznik je pre ten reťazec U a druhý otáznik je pre to emoji. Tak môžem pokračovať ďalej. Pri tom Č, tak tam si zobraziť ďalší znak toho reťazca. Pretože keď máme také nejaké znaky s mekčeňmi, s dĺžňami, vtedy sa to nekoduje ako 1 byte, ale ako viacej bajtov. Tak dáme si zobraziť ďalší znak.
druhý znak. To je všetko posunuté. Index 0 znamená prvý znak a jednotka znamená druhý znak. Keď to uložím, tak čo myslíte, že sa zobrazí na týchto riadkoch? Obnovím to. Stále mi pribúdajú otázniky. To znamená, že ten znak T je zakodovaný vo viacej ako dvoch znakoch. Tak skúsime pridať ešte tretí znak. Uložím, obnovím. Už mi tu dáva medzeru. Ale skúsime tie znaky teraz dávať nie pod seba, ale vedľa seba. Takže toto dám všetko preč. A tento riadok môžem aj zrušiť. Br pridám až tu. Samostatne. Tak. Čo myslíte, sa zobrazí teraz? Zaujímajú ma tieto riadky 5, 6. Obnovím stránku a zrazu tu mám ten znak T. Ideme teraz na tú špongiu. Môžeme tu tiež nakodovať, nakopírovať. 1, 2. Pri tom znaku T nám stačili 2 bajty, pretože toto nám vlastne zobrazuje prvý byte, druhý byte. Pri špongii som použil až 3 bajty, pozrieme sa na to. 3 otázniky. Takže emoji využíva ešte viacej bajtov, využíva 4 bajty. Možno, že už teraz tušíte, čo sa zobrazí. Budú to 4 otázniky, alebo nie. A máme konečne tú špongiu. Toto je celkom zaujímavý výsledok. Otáznik, otáznik, otáznik. A keď pridám 4. byte, zrazu je z toho špongia. No a teraz si ideme zisťovať dĺžku toho reťazca. Na to sa používa funkcia strlen. Tak môžeme to dať najskôr pre to i, pre ten obyčajný znak. Takže echo dĺžka reťazca. Nič komplikované. Dĺžka reťazca R. A pridáme tam aj br. Uložíme. A mohol som si tam dať aj nejaký text. Dáme tam text. Dĺžka nejako mi to dalo od seba, to asi nezobrazím správne a dobre, dĺžka reťazca, to je pekne poprehadzované. Dĺžka reťazca dvojbodka, dáme tam aj medzeru. Dobre. Uložiť a pozrieme sa na to. Obnoviť. Pri I je očakávaná dĺžka reťazca 1. Všetko v poriadku.
Tento riadok si môžem teraz nakopírovať a presunúť ho pod to Č. Tak ideme presúvať. Môžeme to dať sem. Uložiť a pozrieme sa na to. Teraz prekvapujúci výsledok. Dĺžka reťazca T je 1 a napriek tomu sme mali prístup aj k indexu 0 a indexu 1. Takže tá dĺžka reťazca by mala byť 2. Keď berieme počet bajtov. Takže strlen vlastne počíta počet znakov. Ešte raz to nakopírujem. A presuniem to tento raz pod to emoji. Ja tu som urobil chybu. Nezmenil som to na U. A tu budem potrebovať E. Obnovím to. Takže tá moja informácia bola chybná. Skôr ako to opravím, ešte to trocha zmením. Pridám tam aj toto echo. Tak. Uložím to, zobrazím, obnovím. Takže musím opraviť tú informáciu, ktorú som povedal. To strlen nepočíta počet znakov, ale počet bajtov. Pri I a pri obyčajných písmenách bez diakritiky to zodpovedá aj počtu znakov, ale pri takých znakoch, kde je diakritika, to nezodpovedá počtu znakov, ale počtu bajtov, pomocou ktorých je ten znak zakodovaný. Tie je zakodované pomocou dvoch znakov, až špongy a až pomocou štyroch. Takže sa vrátime naspäť. No a keby sme chceli zobraziť napriek tomu počet tých znakov, tak toto by som mohol ešte trocha upraviť, ten nápis, dĺžka reťazca bajtoch, v počtu bajtov, tak by to malo byť správne v počte bajtov. Toto musím nakopírovať aj do tých zvyšných dvoch. No a teraz ako zistiť iba počet znakov, na to použijeme podobnú funkciu ako strlen a je to funkcia multibyte. Takže môžem si to opäť nakopírovať nižšie. Dĺžka reťazca, teraz v počte bajtov vyhodím a použijem novú funkciu mb strln, túto funkciu. No a toto budem potrebovať na ďalších dvoch miestach. Ešte aj tu. Uložím to a pozriem sa na to. Takže teraz už dostávame všade jednotku. Týmto by som aj mohol ukončiť túto lekciu, kde sme si ukázali, ako zistiť dĺžku reťazca. A čo to znamená vlastne dĺžka reťazca? Záleží na tom, akú funkciu na zisťovanie tej dĺžky reťazca použijeme. Ak použijeme funkciu strln, tak to znamená počet
bajtov daného znaku alebo daných znakov. A ak použijeme mb, to mb setter len, to mb znamená multibyte, tak zistíme naozaj iba počet tých znakov. Bez ohľadu na to, či je to emoji, alebo či je to nejaký znak s diakritikou. Majte sa.